Drahí priatelia, dnes sa pozrieme na kapitoly 13 až 19, ktoré hovoria o postupnom rozdeľovaní krajiny medzi jednotlivé kmene Izraela. Takto sa zem stala dedičným podielom jednotlivých kmeňov. Rozdeľovanie zeme neprebehlo podľa toho, ako si želali jednotlivé kmene. Nebolo to podľa ich rozhodnutia, ale celé to prebehlo z Pánovho rozhodnutia. Prebehlo to v Šíle, kde bola umiestnená archa zmluvy, aby bolo jasné, že to nie je ľudské dielo, ale Božie dielo. A touto úlohou bol poverený na prvom mieste kňaz Eleazar, syn Árona. A tým sa vlastne počiarkuje akoby posvetnosť celej akcie. Celá táto akcia bude bohoslúžobný úkon. Ďalej sa spomína Jozue a potom starší rodu, predstavení predáci jednotlivých kmeňov ako správni predstavitelia. 13. kapitola hovorí o podiele zajordánskych kmeňov. To boli kmene Ruben, Gad a polovica kmeňa Manaseho. Oni dostali dedičný podiel ešte pred Jordánom a dal im ho Mojžiš. No a zostáva teda rozdeliť zem ešte 9,5 kmeňu. Vieme, že Léviovci nedostali žiadny podiel, pretože podľa písma, podľa Mojžišovho zákona ich dedičným podielom je Pán a spaľované obety Pána. Ale kapitola 21 hovorí o tom, že potom ako každý kmeň dostal svoj dedičný podiel, tak im každý kmeň pridelil 4 mestá zo svojho územia spolu s pašienkami pre ich stáda, aby mali kde bývať. Takže v 14. kapitole sa hovorí o podiele Kaleba. Oni sa ako prvý hlásia o svoje územie. Vieme, že Kaleb sa kedysi dávno pri výzvedoch v zasľúbenej krajine nepridal k vzbure vyzvedačov, pretože bol naplnený iným duchom, bol bezvýhradne oddaný Pánovi. A Kaleb príde k Eleazárovi Jozuemu a pripomína Mojžišovu prísahu, pretože Mojžiš mu prísahal, že dostane ako dedičný podiel krajinu, v ktorej riskoval život. A dostane ju ako dedičný podiel nielen on, ale celé jeho pokolenie. Takže Kaleb si žiada Hebron a chce sa v ňom usadiť, chce ho sám dobiť. Má už 85 rokov, čiže od tých výzved už uplynulo 45 rokov, ale stále sa cíti pri sile a žiada si teda dostať dedičný podiel podľa tejto Mojžišovej prísahy. Odvoláva sa na Božie slovo, na Boží prísľub. Vie, že Hebron je miesto, ktoré je silno spojené s dedičstvom a s odkazom patriarchov, pravcov. Vieme, že Abraham tam pochoval Sáru, neskôr Jozef tam pochoval svojho otca Jakuba. A necúva ani pred tým, že tam bývajú Enakovci, povedané rečou Biblie, potomkovia obrov. On sám hovorí: a zda bude Pán so mnou a vyženiem ich, ako povedal Pán. Toto mesto sa naozaj za čias kráľa Dávida stane veľmi dôležitým centrom. Bude to vlastne kráľovské sídlo na 7 rokov. A teda Kaleb sa odvoláva na Boží prísľub, Pán mu dáva za pravdu a on dostáva svoj dedičný podiel iným spôsobom ako ostatné kmene. Nebude treba posvetné losovanie, nebude treba použiť losy Urim a Tumim, pretože on sa odvoláva na Božie slovo, ktoré už zaznelo Kalebovi. A teda dostáva tento dedičný podiel. V 15. kapitole sa spomína Júdov podiel. Kaleb je v podstate Júdovec, čiže 14. aj 15. kapitola hovoria o podiele tohto kmeňa. Dostávajú napríklad Jeruzalém, aj keď je tam zmienka, že sa im nepodarilo vyhnať z Jeruzalema Jebuzejcov, ale museli s nimi bývať až do čias kráľa Dávida, ktorý jediný ich porazil. 16. kapitola a 17. kapitola hovoria o Jozefovom podiele. Bol podiel jeho synov Efraima a Manasesa. A tak vidíme, že aj tá správa o rozdeľovaní zeme nedbá na poradie Izraelových synov podľa veku, ani si nevšíma nejakú zemepisnú polohu jednotlivých kmeňov, ale odráža sa v nej neskorší stav, kedy práve tieto dve pokolenia boli najdôležitejšie. Jozefovo pokolenie a Júdovo pokolenie. Inými slovami,
Po rozdelení Šalamúnovho kráľovstva na severné a južné, to bolo práve pokolenie Júdovo, to bolo to júdske kráľovstvo, a severné, izraelské, bolo často označované aj ako Efraim, pretože Efraim potom postupne naberal na význame. A títo dvaja bratia dostali v Jakubovom závete, v Jakubovom požehnaní z knihy Genesis do 49. kapitoly taký mimoriadny Boží prísľub. Dostali také mimoriadne požehnanie. O Júdovi sa hovorí, že žezlo nebude odňaté od Júdu, až kým nepríde ten, komu patrí. A Jozef dostal tiež také mimoriadne požehnanie v porovnaní s ostatnými synmi. Takže už tu sa odráža to, že oni budú mať také mimoriadne postavenie v rámci 12 kmeňov Izraela. A proroci, ako je napríklad Izajáš v 11. kapitole, v 13. verši, hovorí: Efraim nebude žiarliť na Júdsko a Júdsko nebude utláčať Efraim. Je tu taký veľký Boží prísľub, že Pán raz opäť spojí v jeden celok toto rozdelené kráľovstvo, tento rozdelený a rozptýlený Izrael. Alebo prorok Ezechiel v takej slávnej kapitole 37., kde sa hovorí o videní suchých kostí, kde Izrael hovorí: tieto suché kosti, to je celý dom Izraela. A prorok sa pýta: ožijú tieto kosti? A Pán prisľubuje: tieto kosti znova ožijú, ja im dám život. A hneď potom je prísľub o zjednotení Izraela. Prorok Ezechiel má urobiť jedno symbolické gesto. Má zobrať dve drevá, na jedno má napísať Júda, na druhé Efraim a má ich spojiť. A hovorí: tieto dve drevá, Júda a Efraim, budú spojené v jeden celok, ako ich ja držím v jednej ruke. Takže je to taký prísľub, že Pán umožní znova jednotu tomuto kráľovstvu rozdelenému, ale má to Božiemu ľudu pripomínať aj jeho úlohu stále sa o jednotu starať. Čiže preto sa tieto dve pokolenia spomínajú ako prvé. V 17. kapitole knihy Jozue sa ale hovorí, že keď Jozefovo pokolenie dostalo svoj dedičný podiel, Jozefovi potomkovia neboli spokojní. Prišli za Jozuem a povedali mu: prečo si nám dal do dedičného vlastníctva len jeden podiel a jednu čiastku? My sme predsa veľký národ, lebo Pán nás doteraz požehnával. Takže vyjadrujú takým svojím spôsobom nespokojnosť s tým, čo od Pána dostali. To pridelené územie sa im zdá malé a majú pocit, že majú nárok na niečo viac, že si zaslúžia toho oveľa viacej. Myslia si, že môžu dostať niečo lepšie. Tie hornaté kraje a pohoria, ktoré dostali, sa im zdajú také nevhodné. Ale Jozue im hovorí: práve preto, že vás Pán požehnáva a dáva vám silu, vy môžete vyklčovať tento les. Môžete obsadiť krajinu, môžete premôcť Kanánčanov, ktorí v nej bývajú a ktorí sú aj vyzbrojení lepšou technikou, ako je vaša, ktorí majú železné bojové vozy. To nevadí, ale práve preto, že vás Pán požehnáva, dáva vám silu, aby ste túto krajinu získali. Takže je to aj také vyjadrenie toho, že ten dedičný podiel, to nie je len výsada, ale je to aj určité poverenie k zápasu, starať sa o to, čo mi Pán zveril. Ostatné kmene dostávajú svoj dedičný podiel takisto losom v Šíle. 18. a 19. kapitola hovorí o dedičnom podiele Benjamína, Simeona, Zabulona, Isachara, Ašera, Neftaliho, Dana. A je také zaujímavé, že tieto ostatné kmene ako keby váhali s obsadením zeme, až ich musí Jozue napomenúť: dokedy budete váhať s obsadením krajiny, ktorú vám dal Pán, Boh vašich otcov. Tieto kmene dostali dedičný podiel, hlavne v tej severnej časti Izraela, a ich hranice boli dosť premenlivé, nestále a museli ich nanovo vybojovávať. Tieto ostatné kmene akoby postupne strácali na význame, hlavne preto, že nedokázali vzdorovať vplyvu pohanských obyvateľov a
takisto aj svojim severným susedom. V týchto zápasoch oni mohli obstáť len vo vzájomnej súdržnosti a vidíme, že nakoniec všetky tieto kmene sa strácajú v asýrskom zajatí v roku 722 pred Kristom. A je to také zaujímavé, že práve z Galilei, ktorá je označovaná za Galileu pohanov, krajinu tieňa smrti, krajinu, kde akoby bola tma, práve tu, na túto krajinu sa viaže Izajášov prísľub z 9. kapitoly. Akoby taký prísľub, ktorý nadväzuje na toho Ezechiela, na tie suché kosti, ktoré ožijú. Ľud, čo kráča vo tmách, uzrie veľké svetlo. Takže práve z tejto Galilei pohanov vzíde Ježiš a vyberie si 12 apoštolov, ktorí akoby predstavujú nové pokračovanie Božieho prísľubu. Tu vyjde vlastne akoby nový Izrael so svojím majstrom. Takže Pán Boh aj týmto akoby neruší svoju zmluvu ani s týmito kmeňmi, má pre nich budúcnosť a nádej aj vtedy, keď oni ju už strácajú. No a na konci v 19. kapitole v 49. verši je správa o tom, že Jozue nechce žiť na úkor ostatných kmeňov a vyberá si mesto, ktoré bolo buď celkom bezvýznamné, alebo v troskách, mesto Timnat Serach. Sám ho vybuduje, usadí sa v ňom a jednoducho, aby nebol na ťarchu ostatným. A tak na záver, čo si môžeme z týchto kapitol zobrať pre seba, pre svoj život? Vidíme tu viaceré životné stratégie, podľa ktorých sa dá žiť. Prvú životnú stratégiu predstavuje Kaleb. On sa vo svojom živote odvoláva na Boží prísľub, na Božie slovo. Na ňom stavia svoj život. Nebojí sa víziev, ktoré sú s týmto životom spojené. Hovorí, ak Pán Boh bude chcieť, dobijem túto krajinu, porazím aj Enakovcov. On sa spolieha nie na svoju silu, spolieha sa na Božiu vernosť, na Božiu veľkosť. Môžeme povedať, že Kaleb predstavuje naozaj takého chudobného v duchu. Človeka, ktorý je ochotný čakať na naplnenie Božích prísľubov vo svojom živote a je ochotný čakať aj dlho, aj mnoho rokov, podobne ako kedysi Abraham, Sára, ako Jakub. A Pán mu slúbil práve miesto, ktoré je silno spojené s správcami, Hebron. On sa chce svojim životom napojiť na týchto patriarchov, na tých svojich právcov, ktorí kráčali vo viere ako ohnívko na reťazi. A on si ctí svojich predkov vo viere. A podľa Božieho slova Kalebovi sa nakoniec podarí poraziť týchto troch mýtických obrov, Enakovcov. Takže on tento Boží prísľub chce prijať podľa Božieho slova. Potom je tu druhá životná stratégia, ktorú predstavujú Jozefovci. Jozefovo pokolenie, ktoré nie je spokojné s tým, čo dostalo od Pána, ktorému sa zdá, že má nárok na niečo lepšie. A my tiež môžeme svoj život prežiť takýmto spôsobom, že v takej nespokojnosti, keď sa nám bude zdať, že tí druhí dostali od Pána viacej ako my, že majú jednoduchší život, že majú to ľahšie, majú to lepšie. A keby sme my dostali taký podiel ako tie iné kmene, inak by sa nám žilo. Takže môžeme mať takýto pocit, ale práve aj ten príbeh Jozefových kmeňov a ich dedičného podielu hovorí o tom, že ten Boží podiel to nie je len výsada, ale je to aj určité také poverenie k zápasu. Poverenie o to starať sa, o tento Boží podiel. No a tretia životná stratégia je tá, ktorú predstavujú ostatné kmene, ktoré ako keby si neuvedomovali veľkosť daru, ktorý im Pán dal, ktorý od neho dostali a nakoniec sa strácajú. Nakoniec sa nechajú úplne ovplyvniť pohanským spôsobom života pôvodných obyvateľov a oni práve kvôli svojmu váhaniu obsadiť zem a kvôli svojej pasivite nakoniec skončili v zajatí. A tak nám aj tieto kapitoly hovoria o tom, že my to máme v rukách. Je to na nás, ako naložíme s tým dedičným podielom, ktorý každý z nás od Pána dostal.
Ten dedičný podiel môže predstavovať náš život so všetkými okolnostiami, našu rodinu, všetko to, čo sme si nevybrali, čo sme od Pána dostali, našu osobnostnú výbavu, našu povahu, naše schopnosti, naše dary, naše talenty. A zároveň ten dedičný podiel môže predstavovať aj všetko to, tú plnosť života, ktorú nám Pán dal ako veriacim pri krste, keď sme boli úplne naštepení na jeho život. My môžeme žiť z toho dedičstva, ktoré nám on už získal. A máme teda 3 možnosti. Prvá možnosť je, že prežijem svoj život akoby úplne pohltený duchom sveta, keď si ani neuvedomím veľkosť toho daru, ktorý som dostal. Akoby je to pre mňa nič. A nakoniec prídem aj o to, čo som dostal. Alebo môžem žiť svoj život tak, ako to žili Jozefovci, že sa budem neustále sťažovať na to, aký mám ťažký život, ako málo som dostal a budem obviňovať Boha a druhých za to, čo nemám, čo mi chýba a budem šíriť okolo seba len nespokojnosť a nebudem sa vedieť tešiť zo života. Ale mám aj tretiu možnosť. Môžem svoj život a ten dedičný podiel, ktorý som dostal, môžem prebrať podobne ako Kaleb. Budem sa tešiť z toho, čo som dostal. V istote, že môj život je v Božích rukách a že môj život je súčasťou oveľa väčšieho a hlavne svätého príbehu Boha so mnou. Že žijem dejiny spásy. Že som svojim životom napojený na pravcov vo viere. A pri všetkých ťažkostiach a zápasoch života sa môžem opierať o Boží prísľub. Budem sa učiť viacej dôverovať Bohu ako sebe. A tak môžem prežiť svoj život vo vďačnosti a v postoji, o ktorom hovorí aj Žalm 16, v 5. a 6. verši, kde sa hovorí: Pane, moje dedičstvo a kalich, Ty si záruka môjho údelu. Na utešených miestach pripadla mi výmera. Veľmi sa mi páči môj podiel.